Ďakujem. Chcem vás oznámiť, drahé priateľa, s mojim kamarátom Matúšom. Ahojte. Je to teraz môj dočasný host tu na koleji v Prahe. A rozumiem sa, že si teraz spravíme na obed nejaký fajný juicik spoločne. Čo povieš, Matúš? Súhlasím. No, takže si povedali, že sa o to podelíme aj s vami, že nebudeme robiť ju sám. Takže máme tu zo pár veľmi zaujímavých zeleniny a nejaké jablka. A poďme rovno sa pustiť do nejakého juicu. Máme tu odšťavňovač, veľmi jednoduchý stroj na robenie džusu, za 5 minút sme hotoví. Tak to zapníme. Začneme jablkami. Jablka obsahujú trochu vitamínu A. Je to jedna z najlacnejších vlastne plodín alebo ovoce na odšťavňovanie. Za pár korun môžete mať kopec džusu. Takisto obsahujú kopec antioxidantov, ktoré sú ohromne zdravé prospečné. Zachycujú voľné radikály v našom tele a tým zabraňujú stavníci. Po bene a potrebuje džusu a budete väčšie mladí, väčšie krásna mladá pokožka. Aby sa nám všetko zmestilo, tak pokračujeme s... Dáme tam nejaké mrkvy. To je krásna česká mrkva. Mrkva obsahuje kopec vitamínu A. Vitamín A je veľmi dobrý na rast kosti a zubov. A udržiavanie zdravých tkaní, takže sa odporúča hlavne pre matky napríklad, ktoré koja alebo ktoré iba sú tehotné, aby boli deti zdravé a krásne. Taktiež posilňuje odolnosť voči infekciám, ďalej obsahuje mrkva vitamín D komplex a kopec minerálov, ako napríklad vápnik, vodík, magnézium, draslík, železo. Čiže skutočne chcete dostať čo najviac mrky do svojho džusu. Uhorka. 90% prírodnej destilovanej vody. Úplne perfektná. Dobrá nárast vlasov. Zvyšuje veľa krvi. A nakoniec máme zeler. Zeler spolu s uhorkou v horúcich letných dňoch ochladí telo. Takže ani nebude taká zima. A takisto zeler obsahuje kopec minerálov. A zeler je veľmi dobrý po cvičení, pretože dopĺňa elektrolyty, lebo obsahuje sodík. Normálne som videl nejakých športovcov, ktorí keď došportovali, alebo keď už nevládali ísť ďalej, tak si dali trochu soli a vládali ísť ďalej. To je celkom zaujímavé. Zeler je jeden z najväčších zdrojov sodíka prírodných. Čiže ešte rajčí. Organický. Takže keď máte chuť na slané, tak si dajte zeler alebo rajčí. Teraz toto bude trochu problematické. Výborne. Trochu sa nám začína už upchávať. Zvyčajne stále po 1 litre sa to možná ešte trochu upchá. Takže je dobre to vytnúť. Otvoriť, nebáť sa, keď sa to zastaví. Ináč zeler má dosť výraznú chuť. Dosť taká, že keď som prvýkrát robil juicy, niekedy ešte pred rokom, tak som si spravil priamo čisto nejaký pol litra zelerového juicu. Som sa napil a povedal som, že fuj, že toto tu fakt je dosť sila. Ale nejak som sa to donútil vypiť, lebo je to zdravé. A potom som cítil takéto úplne osvieženie, takéto, ak som išiel tak vonku a úplne taký svieži som bol. A taký plný života, energie, a tak ako keď sa človek tak fajne nadýcha v prírode. Čiže som úplne mal také tie hormóny šťastia sa mi až vylučovali, do krvi by som povedal. Čiže fakt to funguje, môžete si vyskúšať. A pokiaľ vám tá chuť vadí, tak je fajn to preraziť niečím. Presne tak, napríklad ako my to robíme dneska, zmiešať to s mrkvou, s jablkami, ktoré sú fajnúčké, slabúčké a taktiež sú to vlastne vitaminové bomby. Čiže nič tým nestratíte, iba získate a máte stále skvelú chuť. Tak, odšťavňovač sa takto trochu prečistil a až tam môžeme dať nejaké 2-3 mrkvy.
tak nie. Máme technické problémy, ospravedlňujem sa. Základom odšťavňovača je takéto otočné koleso ozubené v strede, ktoré to kraja, bez toho to nebude fungovať. Vynikajúce. Tak a to by bol náš žus. Výborná vec. Na 10. ovohrám raňajky. Hlavne teda ja to zvyknem piť na raňajky. Ale je to úplne jedno. Páči sa? Okay. Môj rekord je zatiaľ 11 minút. Umyť ovoce, zeleninu, odšťaviť a umyť späť odšťavňovač. Vypiť to. Čiže úplne ochutnajme to. Výborné. Čo povieš? Je to dobrá chuť. Je tam cítiť štipku celeru. Uhorka tomu dodáva takú akoby voda, tú chuť taká akoby prázdnota. Uhorka má dosť veľa vlákniny, ktorá je aj trochu sa tam dostane tej vlákniny. Keď sú pre vás šťavy málo výrazné, tak si ich môžete veľmi ľahko dochutiť citrónom, zázvorom alebo po prípade, neviem, medom trochu. To som mesto neskúšal, skúšal som cibuľu, skúšal som cesnak, ale med ma nenapadlo. No aj cesnak je dobrý celkom. Len treba s tým opatrne, lebo keď to dáte veľa, tak to má veľmi silnú chuť. No tak, toto je vlastne prvé video s Matúšom. A ešte asi spolu natočíme zo pár videí, tak čo by si sa Matúš predstavol, povedz nám niečo o sebe, odkiaľ pochádzaš? Som z Nitry, mám 19 rokov. Teraz si taký ten hudobník poučný, som počul, že si zarábaš, cestuješ po svete. Trochu, hej. Vydal som sa na takú cestu, prerušil som školu a ešte trochu by som chcel spoznať svet predtým, než sa rozhodnem, čo by som chcel celý život robiť. Alebo v podstate človek môže kedykoľvek zamestnanie zmeniť a toľko možností zisťujem, že stojí to za to hľadať ich. Hlavne netrajme taký ten typ zmýšľania taký, že obmedzený, že všetko je málo, že má málo peňazí, že to je ťažké a potom iba sedieť doma a všetko sa báť sa niečo spraviť, niečo zmeniť, proste treba prísť a zvládnem to, toto je ľahké, toto nie je také drahé. Presne, jeden výrok. Kúpek si odšťavňovač. Jeden výrok sa mi veľmi páči, že neexistujú chyby, ale iba lekcie. Že treba skúšať a človek nájde to, čo... Neexistujú problémy, iba príležitosti. No tak ako sa vlastne dostal Matúšek k takej tej zdravej strave? Často som býval chorý, aj 4-krát do roka som bol chorý. Zápaly nosných dutín na antibiotika, o antibiotikách som vedel, že je to niečo zlé. V podstate bol som vedený od malička vegetariánsky, meso sme mali veľmi málo, čo je veľké plus, čo máme, akože kvitujem, aj málo mlieka sme jedli. No ale potom stále som bol chorý, vylúčil som meso a snažil som sa celkovo zdravo žiť, veľa zeleniny som zaradil, dúfam, že to bude stačiť, ale nestačilo. A na nový rok som bol už veľmi chorý a už ma to naštvalo, pretože ma to obmedzovalo v mojich aktivitách, nemohol som ísť s deckami na Silvestra sa zabaviť a tak. Tak som si povedal, a predtým už som si viac študoval o týchto veciach, tak si hovorím, že vyzerá to síce bláznivo, ale vyskúšam to. Tak som si dal jednodňový pôst. Surovú stravu. Áno, presne, surovú stravu. Rastlinu. Tak, dal som si jednodňový pôst a potom som nabehol na surovú stravu. A v podstate od nového roka môj cieľ sa splnil, že som ešte nebol vôbec chorý. To je vynikajúce. To je, no to ma teším. Bol roka si nebol chorý. Zaklopená. Takže, ako dlho si vlastne bola na tej surovej strave? V podstate od januára, no s menšími prestávkami až doteraz. Ale takže som sa snažil fakt veľa toho jesť a veľmi málo vareného som jedol. Občas som mal len také okoznutie, ale pohodí ináč. Tak to je výborné. No, bol som asi 3 mesiace, som to držal fakt tak, že 100% a som dúfal, že sa mi zmenia chute. Ale po tých 3 mesiacoch som zistil, že stále, keď mama si dáva tam pečené zemiaky, stále mi ide na ne chuť.
tak som sa neovládol a som si dal a v podstate si hovorím, že už sa cítim dobre, možno som prečistený a zaradil som varené a vyskúšal som proste, že už ma to štve, že som strašne chudý, dám si aj varenú a úplne ma, je to trochu aj zaťažujúce stále sa starať o tú stravu, stále chodiť do obchodu. Predtým som, babka ma stále krmila, mama, tak som si dal takú trojtýždňovú dovolenku, že som chodil k babke na obedy a tá minule urobila špenát a tam bolo, akože vyzerá to pekne, že špenát v pohode, ale dala tam kopec bielej múky, kopec mlieka a na druhý deň som sa taký zahrenený zobudil, že hovorím si, toto nestojí za to. Čiže vlastne si vyskúšal jesť opäť ráno stravu? Áno. V troch mesiacoch na surovej? Áno. A zistil si, že to asi nie je to, ani to práve, že asi tá surová strava bola predsa lepšia. Jednoznačne. Malo to jedinú výhodu tu, že som pribral z 5-8 kg, ale potom, jak som prešiel znova na surovú, tak za pár dní som hneď schudol nejaké 3 kg, lebo v podstate tie nánosy v črevách to dosť zaváži. A je to mnoho lepšie na surovej. Sa nedá porovnať. No, ono je úplne dôležité pochopiť pre ľudí, že potrebujú jesť dosť veľa kalórií, že potrebujú proste sa poriadne najesť. Čiže tá varená strava je zvyčajne veľmi koncentrovaná a taká pizza má nejakých 1500 kalórií a pol bochníka chleba 1500 kalórií, zatiaľ čo aby ste zjedli 1500 kalórií potrebujete možno že nejakých 20 baránov zjesť. Čiže vlastne tí vitariáni v začiatku rovnako ako aj ja, som tiež to pochopil až niekedy pred mesiacom a pol. Nejedia až tak veľa, proste jedia tak, že cítia sa, že dobre, už celkom stačí, že som celkom zasytený. Ale niekedy je fakt potreba jesť ešte viacej, pretože nie sme proste zvyknutí jesť také veľké množstvo jedál, len nie to iba vec zvyku. Náš žalúdok sa potrebuje rozťahnuť, on je vlastne flexibilný, postupne si zvykne. A potom, keď dokážeme zjesť dostatočné množstvo jedla, už dosť veľa energie, vlastne z tej surovej stravy, ktorá je veľmi veľa vody, čiže to vlastne sa najeme do plna, lenže to sa hneď tá voda vylúči preč a to, čo tam ostalo, je dosť malý objem, tak potom dostaneme kopu kalórií a potom sme energetické a sme v pohode, že? Presne. Potom to už nie je problém. To boli problém u mňa tie množstva, lebo jednak som na to nebol zvyknutý a jednak to ide aj do peňazí. To je problém viacerých vitariánov, ale ja som zistil takúto vec, keď hrávam na ulici, že keď si dám nejaké dobré jedlo, poriadne sa najem, dosť kalórií, myslím ako surové, tak potom mám o mnoho viacej energie, o mnoho lepšie sa cítim a dokážem byť radosnejší a viac radosti rozdať ľuďom tým, ak hrám na ulici. A potom mi samozrejme viacej hádžu. A potom si zase môžem skúpiť viacej ovocia. Úplne iný život je na dostatku kalórií ako bez kalórií. A keď prídem aj na návštevu niekde, alebo prídem k babke a tam sa ládujú sírmi a šunkami, tak mne veľmi ani nejde na chuť, pretože som zasvietený. A keď išlo k zasvietený, tak už mu nič nejde na chuť. A nedal by som si už ani ďalšie ovoce, keď som zasvietený. Treba nájsť to správne množstvo práve pre seba. Každý aj podľa svojho výdaju. Jasné. No, tak to je bolo pre dnešok. Dúfam, že sme vás sa inšpirovali, motivovali, že sme vám niečo povedali. Že teda budete na tým rozmýšľať a budete s nami odšťavňovať. A uvidíme sa teda na budúce. Tak sa majte pekne. Ahojte.